teraz poďme sa baviť tu na internete, čo by sme mohli tak zmeniť, aby sme tých 15 000 eur mohli mať. Čo by bola tá vec, ktorú by sme vymenili? Tak finalisti, čo by ste dali, čo by ste vylepšili? No možno, že by sme hľadali to... Tú chatu. Tú chatu. A tam by som chata dal... mala nula. Ale podľa mňa vylepšila by to zástava, pretože keby sme namiesto Ukrajiny dali Rakúsko, vyskúšajme to. Ukrajina preč, Rakúsko tam. Tak sa pozrime na to, koľko by Rakúsko malo ako top. Rakúsko? Body? 33. Druhá šanca bola trafiť trúbku. Namiesto tých slákov tam. Aj to by bol top, aj to by prinieslo tie body. Jeden jediný top vám to zobral, hej? Buď Rakúsko, alebo trúbku, keby ste trafili, tak by sme boli o 15 000 eur bohatší, ale to vieme len my tu, na YouTube.